5 vecí, ktoré vo firme kontrolujem každé ráno a až potom sa púšťam do strategických úloh. Všetko kontrolujem v aplikácii Flowy. Prvá, pozriem sa, aký je záujem o naše služby. V evidencii partnery si pozriem počet nových dopytov za predošlý deň. Druhá, pozriem si, aký je stav rozrobených obchodných príležitostí. Zaujíma ma aj ich hodnota vyjadrená v peniazoch. Tretia vec, ktorú kontrolujem je, že si v evidencii zákazky pozriem, koľko nových zákaziek sme získali za predošlý deň. Vďaka tomu vidím, ktoré obchodné príležitosti sme dotiahli do úspešného konca. Štvrtá vec, v evidencii financie si pozriem, aké sme mali príjmy a výdavky za predošlý deň. No a posledná piata, nakoniec si pozriem faktúry, ktoré nájdem v evidencii fakturácia. Tam uvidím, koľko peňazí sme vyfakturovali zákazníkom a tiež vidím hodnotu prijatých faktúr od našich dodávateľov, teda to, čo budeme musieť zaplatiť.